Mám rád ten malý štát, kde na západ sa teraz hráme, kde najviac kreténov na štvorcový meter máme. Otvorili diaľnicu spájajúcu naše veľkolepé hlavné mesto z metropolu východu. Poďme sa čiho s naším štábom spoločne podívať na tento galakticky predražený monument veku nášho zúfalého. Starý Ujo, a čože si vy myslíte o novej diaľnici? Tak ja si myslím, že je dobré, že sme postavili túto železnicu, lebo aj vďaka nej dnes máme Banskú Štiavnicu. Pán vedúci, dnes sme svedkami otvorenia novej diaľnice. Bola cesta sem strastiplná? Tak pozri sa, ty hyena, ja nebudem odpovedať na tvoje invektívy o tom, či bola táto cesta strastiplná, to prenecháme na odborníkov, ktorí sa v tejto danej veci vyznajú. Ja len môžem za stranu Ster sociálnu deformáciu prehlásiť, že budeme iniciovať zriadenie kontrolného parlamentného výboru, aby toto podozrenie prešetril. Čo ja ale viem, tak cesta sem bola príliš úzka na to, aby ľudia z tohto regiónu mohli vo väčších masách cestovať za prácou na západ. Ja som ale vlastnou hlavou prišiel na to, že cestu rozšírime a ľuďom tak pomôžeme k ceste za lepšími životnými podmienkami. Mám to chápať tak, že diaľnica nemá primárne slúžiť ako lákadlo pre zahraničných investorov? Viete, naši ľudia môžu v takom Nemecku zarobiť 10-krát viac ako na Slovensku. Tak prečo by sme podporovali zahraničných investorov, ktorí dajú ľuďom zarobiť 300 eur mesačne? My ako sociálni demokrati jednoducho takéto vykorisťovanie nemôžeme dopustiť. Pán minister, prečo je ale diaľnica 6-krát drahšia ako v okolitých krajinách? Tak treba si uvedomiť, že naše diaľnice sú v porovnaní s inými prepracované do úplnej dokonalosti. My sme totiž diaľnicu vybudovali aj s výtlkmi, čo nám do budúcna ušetrí značné finančné prostriedky na opravy, nakoľko občania sa hneď na začiatku naučia na výtlky a bude to tak pre občanov celkom samozrejmé a zväčšujú sa množstvo výtlkov si tak ani neuvedomia. A neobávate sa, že tým ľudia prídu o prácu? Predsa len naše výtlky živia množstvo rodín a finančných žralokov. Tak my dúfame, že každý zdravý, prácechtivý občan sa odsťahuje a zostane tu len tá časť pôvodného obyvateľstva, ktorá o túto prácu záujem nemá. To je naozaj veľkolepá myšlienka. Ja vám ďakujem za rozhovor a idem nad tým porozmýšľať. Dovidenia. Prepáčte, to som nechcel. Máme končíme. Neuveriteľné, čo táto banda zlodejská dokáže. Na čo, Jarino? Pôjdeme robiť do Nemecka. Však synovec tam zarobí 4 000 mesačne a nenarobí sa. Ale no ja tak budem ešte nemecké gágor živiť, nie? Toto chalani za komunistov neexistovalo. Aj sme museli veru na Nemcov robiť. No, ty sa teda na tom žeriave ozaj narobíš. Však sa neboj, však keď poviem Nemcovi, že vím robiť na žeriave, tak mi bude ruky božkávať. Si myslíš, že prečo sa ma tak držia ve fabrike? He? Však im to tam všetko hovorí chlapcom, kde čo treba opraviť a jako. Tak to nie, že ja som len žeriavník. Ja im tam všetko sledujem. Ja som není blbec. No ty sa tam ozaj teda narobíš. Dneska im trhnem normu. Nech všetci vidia, to je tu pán. A jak ten šrobot krútime? Ježiš Maria, však doprava ty hovado. Jak sú tu tie poľské šroby, tak tie budú opačné. Poláci sú experti na toto.
No však čo im to treba robiť opačné šroby? Však keď môžu sypať cestárskú sol do klobásek, tak čo myslíš? Chalani, máte to tam pokazené. Ja mančil Fajrond, idem na pivo. A ne, že to opravíte už dneska aj. Vy tu zase nefilozofujte o politika a piče. Nech tú chalupu už konečne dorobím. Tu máte rumy a piva. Bude to 5,40. Na čo si šibe? Však pred chvíľkou to bolo 4,80 eur. Doba sa mení, fešáci. Tak plačte, plačte.